Nový tovar a nové prekvapenie. Práve nám prišla novinka od nášho stabilného dodávateľa Automax. Čo to máme? Budíš svietlo, takže malá pracovná lampička, ručná závesná, USB nabíjanie. To zatiaľ vieme. Pozrime sa na to, o čom to je. Osobne neznášam tieto lisované balenia. Áno, je to šikovné, nie je problém zavesiť to. Je to chránené, ale príde zákazník, chce mu to ukázať. Treba to rozrezať a spätne to už človek nedá. No ale čo už narobíme? Idem rezať. Dúfam, že USB kábel hneď od začiatku nebudeme potrebovať. Mikro USB, škoda, že to nie je C, ale aj tak fajn. Takže malá, šikovná, taká väčšie pero. Veľkosť. Nešvici. Baterka sa nabíja. Prvé dojmy. Pekne signalizuje ledka, že dochádza k nabíjaniu. Očakával som, že počas nabíjania samotné svetlá nebudú fungovať, ale toto ma prekvapilo. Svetlo má jednu ledku vpredu a druhú podlhovastú na boku. Tá predná funguje aj počas nabíjania, takže skvelá vec. A čo nám hovorí papier? Vraj to dokáže svietiť až 3 hodiny. Pri plnom nabíjaní poskytuje 120 až 150 lumenov, 2W kobletka a vstávaná litiová baterka 900 mAh. Uvidíme, čo s tým ďalej. A máme nabité. Budíš svietlo a bylo svietlo. OK, takže čo tu máme? Nabitá baterka. Cítim vyslovene vyššiu váhu v rukoveti. Je to také dosť nevyvážené. A predpokladal som, že pätka bude magnetická, keďže je ťažká. Je to ale spôsobené asi len tým, že vo vnútri je zabudovaná batéria a predná časť sú samotné len ledky. Máme tu pekné uško na zavesenie, neviem, či na opasok by to ošlo, ale áno, som frajer, môžem svietiť. To uško je uhlovo nastaviteľné, takže viem si ho nakloniť, do ktorej strany mi vyhovuje, vhodné ľaváci, praváci, alebo akákoľvek iná orientácia. Svetielka? No, jedno jediné tlačítko, pod ním USB port na nabíjanie s gumenou krytkou, čo je šikovné, a červené tlačítko, takže svetlo. Není zlé. Ja vidím. Takže toto máme to ploché svetielko a ešte bodové. Toto je o poznanie oveľa slabšie, ale zase ak potrebujem len na určité miesto a nechcem mať veľa odleskov, môže byť. Prečo nie? Vravel som, že to putko je magnetické. A drží.